Toto pomedzi іншим гуторене Нешка na Schadsky Sovitu za bezpečnosť obštiny Šid. Predsedateľ obštiny Predrag Vukovič nahlášal, že lokálna samouprava a i väčšina rodičov insistuje na perše okončeným oboviazným prepatrunku dzecoch, poneže bezpečnosť po zdravie šidských školároch na perši mesce. Pomocný komisára za migracii i migrantoch Ivan Gerginov nahlášal, že obrazovanie migrantských dzecoch dobrodzečné tým, ktorým dopúšťa rodiči a u implementácii še neobčekujú väčší brígy. Však na području obštiny chvíľkovo okolo 1000 migranti, Šiďani insistujú, že by še zahašela u Šidze organizovaná dziva kuchňa z boku nevladových organizácií za migrantov, ktorí še ilegálno nachádza na području obštiny, a tiež tak, že by odvyčateľní služby oznova co skorej reagovali, že by še zavar i dzivý kamp migrantov u búšim budinku da kedišnjej drukárni u Šidze.